relácii Vyblednuté časom sme od jej vzniku v máji v roku 2016 vysielali už všeličo možné, ale doteraz nebolo v tom karate. Pokiaľ, pravda, nebudeme brať do úvahy v lete uvedené udeľovanie výročných cien mesta Žarnovica za rok 2009, kedy bol medzi ocenenými aj predseda oddielu karate magister Jozef Kováč. Karate sa v Žarnovici začalo cvičiť niekedy v polovici 80. rokov v krúžku, ktorý založil Bohuslav Ješka. Začali v ňom trénovať i starší aktívni karatisti, pochádzajúci z nášho mesta a okolia. Jeden z nich, magister Jozef Kováč, v roku 1990 zaregistroval oddiel karate Mestského telovýchovného klubu Tatran Žarnovica v Slovenskom a v Stredoslovenskom zväze karate. Stal sa trénerom a rozhodcom. Pod jeho vedením sa členovia oddielu začali zúčastňovať súťaží. Jeho asistentmi boli magister Mojmír Feldzam a neskôr Milan Tomka. Do našej relácie sme dnes zaradili jednu akciu oddielu z roku 2009. Nebola to súťaž, ale tzv. Páskovanie. Čo to bolo, sa dozviete z pripraveného videozáznamu. Každý svoj postoj, dávajte.
srdce. Karate vzniklo v Japonsku na ostrove Okinawa zo šľachetných dôvodov ako ochrana vlastného života a života blízkych. V športovom karate existujú dve hlavné disciplíny, kata a kumite. Kata je súborné cvičenie, symbolizujúce bojové situácie. Kumite je športový zápas podľa pravidiel. Okrem súťaží organizujú kluby pravidelné skúšky technickej vyspelosti svojich členov. Stupeň technickej vyspelosti cvičencov vyjadruje farba ich opaskov. Odtiaľ vznikol aj pojem páskovanie. Akcia, ktorú sledujete, sa konala v Žarnovici 25. júna 2009. Skúšky viedla komisia a v nej bol okrem domácich trénerov magistra Jozefa Kováča a Milana Tomku staršieho ešte magister Ľubomír Striežovský z karate klubu Mestského športového klubu Žiar nad Hronom. Skúšok sa zúčastnili dorastenci Milan Tomka mladší, dovtedy držiteľ druhého kiju, Juraj Valach so štvrtým kiju a Filip Katina s piatým kiju. Komisia hodnotila zvládnutie konkrétnych techník, postojov, blokov, úderov, kopov a ich zostav predpísaných v skúšobnom poriadku. Najlepšie výsledky dosiahol Milan Tomka a prinieslo mu to na miesto modrého opaska hnedý opasok znamenajúceho prvé kiju. Niečo vám zase uteká, tej katy tam možno treba trošku na tom pracovať, ale bereme to tak, že ste niečo mimo dobrý, takže nemôžete byť všetko perfektný. Kritikoval som tým, čo sa mi nepáči u vás. Na tréningu treba sa venovať, teraz to vidno, že aj tie veci, ktoré vás nezaujímajú, treba ich robiť na tréningu. Sme tam preto, aby sme nejak spolupracovali. My vám môžeme ukázať techniku, môžeme vám ju vysvetliť, ale vy ju potrebujete cvičiť. Vy musíte okrem týchto tréningov ešte niečo robiť. Podarilo sa troška ten zápas, že vyzerá to tak, ako to vyzerá, že je to... Počinu 2008-2009. Dvaja predkvary sa vznesli na prvých miestach vo svojej váhovej kategórii v slovenskom pohári po troch kolách výsledkami po zlatých medailách a dobrých umiestneniach. Juraj Vava, víťaz vo svojej kategórii mladších žiakov, víťaz slovenského pohára. Milan Tomka vo svojej váhovej
starší žiak víťaz celkový slovenský pohár. Chcel som týmto poďakovať za reprezentáciu, za všetkých. Popriať vám ďalšie úspechy, aby sa vám darilo a hlavne, aby ste na sebe pracovali. Pre ozrejmenie, dneska to, čo bolo tu, aby sme vedeli aj diváci, ktorí sa na to budú pozerať. Dneska prebiehali skúšky STV, skúšky vyhodnotenie vstupnej technickej vyspelosti, karate. Ľudové tomu hovoríme páskovanie, to znamená po poloročnom alebo niekedy aj dlhšom úsilí, tréningov, potu, súťaží. Dneska záležalo na tom, ako odcvičia, či dostanú vyšší technický stupeň, či si ho zaslúžia, alebo nie. Mali sme tu skúšobného komisára pána Lumira Striežovského zo Žiaru nad Hronom, držiteľa majstrovského stupňa 3. dan, ktorý sa zhostil tejto úlohy, čím mu takisto ďakujeme a preveril síly a schopnosti našich zápasníkov, ale aj tých detí začiatočníkov, ktoré sme to mali na začiatok. Ani jeden nedostal technický stupeň zadarmo, pri niektorých trošku budú si musieť niečo zlepšiť, ale v karate je ide o silu, o výdrž, takže niektoré tie šoty a niektoré tie zábery nevyzerá ako drill, ale je to aj skúška toho, aby vedeli diváci posúdiť, že čo to je, ako sa musí premôcť, zaprieť a cvičiť. Siahnuť až na dôstojí sily. A hlavne o disciplíne, o kondícii a o rozumie. To je všetko. Ďakujem za